Riesling Rínsky, neskorý zber, ročník 2015, Nitrianská vinohradnícka oblasť, Mojmirovce. A Mojmirovce je absolútne vždy záruka kvality odrody Riesling Rínsky. Jednoducho tá odroda tam patrí a každoročne dáva nádherné, svieže ovocné vína. Vôňa limetky, citrusu a v závere jemne až taký medík, pupový med. Typicky pre Riesling je výrazná, taká pikantná, škornistá kyselinka. 7,3 gramu. Pre milovníkov, ktorí radi analyzujú víno. 4,5 gramu zbytkového cukru. Víno absolútne suché. Napriek tomu veľmi šťavnaté, korenisté. Toto je víno, ktoré sa dostalo do takého užšieho môjho finále o víno, ktoré by malo byť v kategórii Winemaker's Cut. Dlho som váhal, vybral som možno iný Riesling Rínsky, ale tento Riesling Rínsky ničím nezaostáva za tým Rieslingom z Vínodolu. Možno ktorý je viac rafinovanejší a tento je viac ovocnejší. Je to naozaj nádherné víno, jedno z najkrajších vín ročníka 2015. Toto víno by som určite ochutnala a určite ho doporučujem. Nádherné médium pre každodenné popíjanie. Skúste ochutnať. Na zdravie.